Vážení športuchtiví diváci, trúfne si niekto z vás v dnešnej nie príliš lichotivej hospodárskej situácii tipnúť, ako dopadne dnešný fotbalový zápas pre naše farby? Ja nie. Prepájam do športovej redakcie. Klapka 5. Dobrý večer, vážení televízni diváci. Pri sledovaní športových novín. Dnešné športové noviny budú veľmi zaujímavé a dramatické, pretože ako prvé prihlásime Karolovi Tak ešte raz, prosím. Nenatočíme toto, prosím vás. Oni vás ruinujú. Klapka 6. Dobrý večer, vážení televízni diváci. Pri sledovaní športových novín. Dnešné športové noviny budú veľmi zaujímavé a dramatické. Ako prvýkrát sa prihlásime Kakarovovi šporťákovi, ktorý sa nachádza v španielskom meste Bilbao na futbalovom štadióne Diego Sancheza Serrana II., na ktorom sa odohráva veľmi zaujímavý a pre Slovákov dôležitý klasifikačný zápas Španielsko-Slovensko. Po rozhovore s Karolom sa presunieme do Českej republiky, do hlavného mesta Prahy, kde na nás už čaká Milan. Je to ďalší náš šporťák, ktorý nás informuje o situácii, ktorá sa prebieha na Strahove. A potom nasleduje tretí blok našich športových novín i konečný. Je to Zlatý klinec, ktorý vám prezradím až po rozhovoroch s Karolom a Milanom. A teraz sa pokúsim prihlásiť ke Karolovi. Karol, prosím ťa, počuješ ma? Počujeme sa, Karol? Si tam? Karol? Karol, počujeme sa? Áno, počujem veľmi dobre. Hlasím sa vám zo španielského mesta Bilbao. Servus, Karol. Čau. Povedz mi, prosím ťa, aká je situácia v španielskom meste Bilbao a hlavne na štadióne? Čo sa tam deje? Myslíš na štadióne Nasera Rodrígueza 4.? Áno, Karol. Áno, som tu správne. Si. No tak prosím ťa, povedz nám niečo o deji, čo sa tam deje a aká je situácia. Si. Takže, čo? Počujem, ale nevidím nič, nemôžem nájsť okuláre. Karol, zavolám ti o 5 minút a prosím ťa, tie okuláre si už nájsť. Dobre. Že vraj o 5 minút. Španielského mesta Bilbao. A tie okuláre už máš? Jaké? Tie, čo si hľadal, Karol. Aha, tie mám. Áno, mám ich na sebe. Tak prosím ťa, informuj nás o situácii. Nad štadiónom sa zniesla hustá veľká hmla. Nie je momentálne nič vidieť, ja skúsim zistiť zo pár informácií. Skús zavolať o 5 minút. Zavolám o 5 minút, Karol. Že vraj o 5 minút. Karol, si tam? Počujeme sa? Áno, počujem. No tak hovor, aká je situácia? Čo sa týka tej hmly, rozplynula sa. Rozplynula, ale čo sa týka fotbalu, aká je situácia? Aký je stav? Aha, takže nakoniec dopadlo tak, že problém s hmlou bol v mojich okuliároch. Bohužiaľ, momentálne vidím, hráči odchádzajú zo štadióna, spýtam sa kolegu z hongkongskej televízie, aký je stav moment. A takže dozvedám sa, že po dramatickom rozstrele na 11-ky to skončilo, bohužiaľ, náš neprospech 5-1. No nevadí, takže ďakujem ti za informácie a lúčim sa s tebou, Karol. Ďakujem aj ja, aj na budúce. Aj na budúce. Takže ako ste počuli, vážení diváci, Karol nezistil nič iné, len to, že naši slovenskí hráči čestne prehrali 5-1, no ale teraz sa už presúvame do Čiech, do Prahy na Strahov, kde nás už čaká Milan s mikrofónom. Milan, počuješ ma, prosím ťa? Počujeme sa? Si tam, Milan? Áno, dobrý deň, počujeme sa tu, Karol. Karol, ako to stíhaš? Už som taký športový typ. Športový typ.
No dobre, tak čo sa odohráva, čo sa deje práve v tomto momente na Strahove? Na Strahove to vrie. Milan vás pozdravuje, ten už sa zaradil. Sú tu ženy s matkami, matky s dcerami, sú tu všetci cvičenci. Sú tu dokonca z väzarmu, sú tu vojaci, sú tu aj doupata. A všetky teda vekové kategórie cvičia Spartakiádu. Áno, a v tomto momente sú pripravené na autovej čiare vlastne na svojich značkách k vlastnému cvičeniu cvičenkyne, ktoré si hovoria doupata. Tak Karol, ďakujem ti, pozdravujem celú cvičiacu Prahu, i teba, aj Milana, aby mu to vyšlo a nazdar. Športu zdar a doupatám zvlášť. Áno, takže vážení diváci, počuli ste, všetko sa tam pripravuje, ale teraz nastal čas, aby som vám prezradil, že nadchádza Zlatý klinec a je to to, že naša réžia je už pripravená na Strahovskom štadióne a my všetci o necelú minútu budeme svedkami, že môžeme pozrieť v priamom vysielaní cvičenie doupat, teda Matiek s dcerami. Prajem vám príjemný zážitok a pekný večer.